Tak čaute, máme tu jar, ľudí to ťahá vonku. No a oblečenie je rovnako veľmi dôležitá súčasť tých našich výjazdov, pretože ono, tá jar je dosť komplikovaná v tom, že je ešte trošku chladno, ale nie veľmi, rovnako nie ani veľmi teplo. No a to je ten klasický prípad, že ľudia jednoducho buď sa varia, spotia sa, potom ja sa prefúkne, sú chorí a tak ďalej. Čiže toto všetko vie krásne poriešiť nejaká dobrá bunda, ktorá v prvom rade vás nezohreje, ochráni proti vetru a výborne dýcha. No a samozrejme tých bund je široká rada a dneska si ukážeme aj tie rozdiely na jednotlivých príkladoch od značky Castelli, kde sa môžete prípadne inšpirovať a prípadne si môžete pozrieť, čo by sa vám hodilo. Dobre, ja si myslím, že najlepšie to pochopíte na konkrétnych príkladoch, takže práve to sme si dneska pre vás pripravili. Takže začneme bundou Gaba, to je model, ktorý spustil v podstate revolúciu, najmä po Milan Sanremo 2013, ale o tom mám článok na webe Entebiker, takže o tom sa ďalej nejdem rozoberať. Jednoducho práve táto bunda vytvorila celý takýto segment bundičiek. No a dneska sa v podstate označenie Gaba si nechali pre dres s krátkym rukávom, ktorý je neprefúkavý. Je to v podstate pretekársky kúsok, úzky strih. Je robený vyslovene na to, že keď búchate, aby ste mali potom teda nejaký dres a tak ďalej, pretože je len s krátkym rukávom, čiže ráta sa, že máte nejaké tie návleky. Je jemne zateplený, trošku hrubší, pod rukávom tuto je odvetranie, takže zameranie je to jednoduchý kúsok určené pre rýchle športové výjazdy, ktoré ocenia najmä pretekári, ktorí jazdia v zlých podmienkach, v zime a tak ďalej. Takže to je Gaba, no a to je taká tá taký ten základ, ale čo je zaujímavé, tak sa robí aj v pomerne po novom zaujímavých dizajnoch, takže ak vás lákajú rôzne také trošku extravagantné štýly, tak Castelli si pripravilo túto novinku aj v originálnych dizajnoch. Ďalšie v poradí je Perfetto, ktoré práve vzniklo odvodením od Gaby. Ďalšia vec je treba dodať, že tieto modely sú označené ako ROS, to znamená Rain or Shine, rovnako tá Gaba, rovnako je to Perfetto. Znamená to, že bundy sú vhodné zvládnu nejaký ten dáž prehánky, ale rovnako ich môžete väčšinu času používať, keď je pekne sucho, vďaka tomu, že sú priedušné. Poznáte to napríklad podľa tých detailov, ako sú prelepené švy na ramenách a podobne. Čiže nie sú to bundy do dažďa, ale normálne prehánky dáž v pohode zvládnu. Takže poďme sa teraz na to Perfetto. Čo mu chcel povedať, tak výhoda je, že ostáva ten strih, v podstate ten je veľmi podobný ako u tej Gaby. Rovnako máte vzadu dve veľké vrecká. To je výhoda, keď máte napríklad rukavice, to je tá myšlienka, že väčšinou to oblikáte na dres, kde máte tie tri vrecká, potom tu máte dve vrecká, takže sa vám tam ľahšie ide do rukavíc, dávajú tam nejaké väčšie veci. V podstate zateplenie rovnaké ako u tej Gaby, je to taký vpredu, v prednej časti je windstopper s jemným flísom, teda ponovom je to Infinium. Rukavice sú trošku tenšie. Výhoda je, že opäť úzky športový strih, tam model Convertible je vylepšený o to, že máte tam si môžete dať dole rukavy. To je výborná vec, že vďaka tomu je naozaj univerzálna bunda, môžete použiť zim, jar, leto, v podstate od 0 až do nejakých 18 stupňov som to používal. Takže to je naozaj kúsok, ktorý využijete celoročne, ale rovnako aj bez tých odopínacích rukávov, klasická verzia Convertible je vychytaná o to, že tam máte trošku prieduchy dané napríklad vpredu, čiže tým sa trošku vie zvýšiť ten komfort. A celkovo tá bunda je univerzálna celoročná a odporúčam to športovým jazdcom, ktorí ohľadajú jeden kúsok, ktorý využijú v podstate od jary až do zimy, pokiaľ nie sú nejaké úplne extrémne mrazy. Tak teraz tu je kúsok, ktorý asi poteší tých, ktorí nechcú úplne tesné to oblečenie, ako Gaba, tak aj Perfetto sú naozaj tesného športového strihu. No a práve vďaka tomu, že ľudia chcú trošku voľnejšie strihy, či už na MTBčku, na gravel, alebo jednoducho nemajú také proporcie, tak vznikla bunda Go. Opäť výhoda je, že je to tenký windstopper, to znamená, že vás tej bunde nevyvára a vďaka strihu môžete pod ňu vrstviť. To znamená, že keď je chladno, dáte potom nejakú ďalšiu vrstvu a to z tejto bundy robí skutočný univerzál aj do mrazov, keďže vhodným vrstvením to viete použiť naozaj na širokú škálu teplot. Na druhej strane, keď potom dáte len nejaké spodné tričko, dres, tak vás to nevyvára. Je to komplet Gore Infinium. Nie je to označené ako ROS, teda Rain or Shine, nemá to nejaké prelepené švy na ramenách, ale to zase nie je až také horúce, pokiaľ nejaký ten bežná prehánka, niečo úplne v pohode, samozrejme nejakom lejaku a tak ďalej, to rýchlejšie premokne, ale to už sa vedeme trošku o väčších extrémoch, takže táto bunda si myslím, že bude vhodný adept aj ak vás lákajú ďalšie športy, turistika, prípadne nejaký ten ski alpík, prípadne je to trošku civilnejšie, hej, máte tu ďalšie vrecká vpredu,
na mobil, máte tu vzadu 3 vrecká a celkovo ten strih je taký, že keď tu niekde sedíte a niekde na chate alebo tak, tak nepripadáte si nejak čudne a viete to využiť na širokú škálu aktivít. Tak, teraz tam opäť niečo pre športových jazdcov, je to bunda Castelli Beta Rose. Odlišuje sa tým, že väčšina, čo sme ukazovali predtým, sú komplet v podstate z Windstopperu, respektíve z Gore Infinium. Táto bunda je už hybridného charakteru, to znamená, že má chrbát pekne odvetraný, tenký, ten neprefúkavý materiál v podstate v prednej časti a do polovice rukávov, konkrétne je to Polartec Neoshell, ktorý sa vyznačuje tým, že je elastický v štyroch smeroch a celkovo tá bunda naozaj priliehavého charakteru, je to taká alternatíva k dresu, čiže pod tou svečou neobliekate dres a nejaké to spodné funkčné tričko, máte vzadu 3 vrecká a celkovo ten štýl je taký jednoduchý, športový a výrazne aerodynamický. Výborná bunda na vyššiu intenzitu, prípadne keď človek búcha do kopca, zo sebou má nejakú fukerku, takže cestou hore sa nevarí, dole keď je chladnejšie na to niečo oblečie a takto vie pokryť pomerne širokú škálu teplot. Takže to je výhoda tej bundy, ako som vravel, tesný strih, vysoká priedušnosť a výborná pre športových jazdcov a vyššie teploty a vyššiu intenzitu. Na záver tu mám trošku takú špecialitku, je to Castelli Unlimited Puffy Jacket. Je to v podstate bunda, ktorá bola vytvorená pre MTB a gravel a je taká zaujímavá tým, že väčšinou tie bundy, ktoré som ukazoval, tak sú zaujímavé tým, že chránia vás pred vetrom, ale nejako nezahrajú, čiže keď niekde zastavíte alebo je chladnejšie, tak je vám jednoducho v nich chladno, treba sa v nich hýbať, prípadne sa tam priobliec. No a táto bunda je robená tak, že poskytuje ochranu pred vetrom a zároveň aj určitú formu izolácie. Tá je robená pomocou Polarteku Alpha Direct, ktorý výborne dýchá, ale pritom dokáže to teplo lepšie udržať. A je to výborná vec, keď vám nejde o rýchlosť, je, že MTBčko, niekde tie prestoje, trailik nejaké, gravel, bikepacking, kde jednoducho stojíte, prípadne keď zastavíte na kofole dlhšie, hej, podvečer a už je chladnejšie. Tak presne to je táto bunda, výborná na presne tieto veci, rovnako sa hodí aj nejakých dlhých zjazdov, keď v nejakých horách, keď napríklad jazdím, tak dole je teplo, hore úplne čo iné, dole človek ide dlhšie, tak presne to je bunda, ktorú teraz veľmi rád nosím so sebou, dá sa ľahko zbaliť, vôjde sa do vrecka, výborne dýchá a v kombinácii s ďalšími bundami, napríklad či už nejakou nepromokavou bundou alebo niečím, ste pripravení v podstate na všetko. Takže je trošku voľnejšieho strihu, civilnejšia, preto ho rád nosím, aj keď takto niečo hovorím, že si tu nepripadám ako v nejakom oblečku, ale jednoducho je také prirodzené, aj keď človek nejde v tom, ide na chatu a podobne. Takže toto je zaujímavá vec, ktorá ma v poslednom období naozaj zaujala, nosím ju na MTBčko, keď sú premenlivé výjazdy a som si naozaj spokojný. Takže to je tiež tip pre tých, kde rýchlosť nie je priorita, ale radi si dopravujú aj nejaké tie pohodičko a pauzičky. Aby to nevyznelo tak, že si len kupujete bundu na jar, to som vám tak dneska povedal, pretože jar je tu, ale takéto veci sú naozaj celoročná vec, so správnym vrstvením to použijete v podstate aj v zime, takže neberte tak, že skupujete bundu na jar, ale kupujete si bundu, ktorú využijete v podstate počas celého roka a bude vám slúžiť možno aj dlhé roky. Ako vidíte, už dneska nemáme jednu bundu, ale tých bund je viacero a to ešte som nejaké ďalšie možno neukázal. Čiže dneska je krásne to, že človek si môže vybrať, si to možno na prvý pohľad ste v tom zmetení, že neviete presne a on ten rozdiel je väčšinou v detailoch, tak dúfam, že sa vám to trošku priblížil na tomto výrobcovi. U nás na MT Biker Shopy nájdete rôzne ďalšie značky, takže si myslím, že si každý nájde aj podľa ceny a podľa toho, koľko je ochotný investovať. Tak sa držte, užívajte krásnu jar. Čaute.